Jeden deň s štvrtou C SPS Mia v Are you sure? Yeah. Dobre. Máme ako pínu. Ideme uvažiť to kužieho. Pak se stretneme se Saminem a pôjdeme do školy. Počuješ to? Takže sme už prezlečení. Čakáme na Samina, lebo sme leniví ísť pešo do školy a to je všetko na teraz. Ďakujem, z televízie Markíza, Milan Tejbula. Šalom. Milan Tejbula? Mi nevychádza. Čau, braši. Sneva, vidia ťa Samo, a.k.a. Brezovský krocan, a.k.a. Samec. Poďme. Brezovský krocan, to je pičus. Počkaj, musím si. Fúkni na jeho. A domu. No, počúvame. Počkaj. Natáčaj, ideme repovať. Ideme repovať. Kabát od babky. Tam Ty stávam v kufri. na naše výhode z domu. Ale hlavne, že si dali Takže máme 8:28, momentálne čakáme na Lenku, Sama a Erika, ktorí sú ešte na starej Durej. A pôjdeme na to! Čavec. Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, across the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. Do mojej hlavy pod. Lena, viem to, že to stojí 50 €. Erik, mne sa to zlo rozbiť. Potom to poskladáme. Ešte hej tam. Potom to poskladáme. To bolo ako dobre. Erik, mne sa to pokazilo.
Začíname prvé dvere u našej triednej, ideme pozývať a potom pôjdeme ďalej. Buenos días, señorita. Naša família vás pozýva na slávnostnú večeru pri príležitosti 4. výročia dobrých obchodných vzťahov medzi rodinami Logio Liceus a Miava Amigos. Večera sa uskutoční v sídle El Neptun na pobreží Mijavského bazéna. Stretnutie sa bude konať hodinu po západe slnka, po odbytí 18. hodiny. Odmietnutie nášho pozvania sa berie ako urážka celej famílie. V prípade nepodpísania tejto listiny neručíme za udržanie dobrých obchodných vzťahov aj naďalej. No, odmietnúť nemôžem. Tak len dúfam, že nám to všetko dobre dopadne, že sa aj zabavíme, aj že vy k tomu pristúpite úplne seriózne, tak ako dnes. Mám to niekto podpísať? Áno. Aj toto? Áno, aj dve zmluvy? Áno. No však vidno, logisti, áno, že zmluvy. No. Páči sa. A tuto. Poskytovateľ? Ja som účastník, nie? Tu. Takže už sme popozývali nejakých učiteľov, ešte nám zostáva pár a potom bude koniec nášho pozývania, takže sme rádi, že učitelia prijali pozvania. Niektorí teda nemohli z osobných dôvodov, takže super. Tesco nedávajú fúkať. Tesco nedávajú fúkať, výborné, paráda. Natáčaš? Toto je behind the scenes. To je môj brat, Lil Gets. Vidíme, že za nami Jo, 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 Miko Floso, tady další newsky. Yeah, boy. Skibidi pa pa pa. Konec, končíme chlapci natočený materiál vypínám. Celé zle. Kde si ide pod hlavou? Čo? Neviem definovať. No celé zle. Slovná zásoba žiačky maturitného odboru logistika trošičku ako odišla. Trošičku odišla. Different dance to run to. Baby, come to me. Ha ha ha, give it all to me.
Aha.